Opustené laboratórium vo výskumnom ústave je miestom, kde sa kedysi stretávali výskumníci so zápalom a nadšením, aby objavili nové poznatky a posunuli hranice vedy. Tieto steny raz odrážali zvuky intenzívnych diskusí, zvuky pokroku a objavovania. Dnes je však toto laboratórium len tichým pozostatkom minulosti. Prístroje, ktoré raz boli srdcom výskumu a inovácie, sú teraz obklopené prachom a zabudnuté časom. Laboratórne stóly, kde sa predtým odohrávali dôležité experimenty, sú teraz prázdne a tiché, len s príležitým výkrikom zvukov, ktoré znie zo vzdialených miestností. Aj keď sú laboratóriá opustené, ich dedičstvo ešte stále pretrváva. Spomienky na dávne objavy a úspechy sa miešajú s touhou po nových začiatkoch. Možno sa raz znovu otvoria dvere tohto opusteného miesta a výskumníci sa sem vrátia, aby obnovili jeho záhadné zvuky a vytvorili nové kapitoly vo vedeckej histórii. Opustené laboratórium je len dočasnou prestávkou v ceste objavovania a inovácie, no jeho prítomnosť je stále pripomienkou vášne a hľadania poznania.